Takže ahojte kamoši, dneska som si pre vás pripravil tutoriál na pesničku Ivanku Ivanku a je to slovenská ľudovka a ja sa ju dneska pokúsim niekoho naučiť. Takže komu toto videjko pomôže, poprosím jeho odber, like a taktiež nejaký ten komentár. Akcia, koberce, mám... A ešte dneska akcia Romunos. Kto by chcel tento štýl, tak napíšte mi komentár, že ja chcem. Keď vydám to videjko, tak bude tam odkaz na stiahnutie tohto štýlu úplne, ale že úplne zadarmo. Takže pre tých úplných začiatočníkov si ukážeme takto nejako. A-mol. Dáme D-mol, G a C. C-ktým, D-mol, A-mol, F, D-mol, E-dur, A-mol. A teraz pre tých pokročilých tu mám takisto niečo. Tak a koniec videa si ukážeme hudbou a solom. Takže príjemné počúvanie.